Vedeli ste, že existujú tvároví analytici, ja teda nie, ale už to teda viem. Šafé Hasana. S každou ďalšou generáciou sú ľudia menej a menej príťažliví, zistil teda tento tvárový analytik. Našu tvár totiž ovplyvňujú moderné stravovacie návyky, znečistené ovzdušie a voda, spánkový režim, ale aj orofaciálne návyky. Vývin tváre je závislý od toho, do akej miery ju zaťažujeme. Platí to najmä pre čeľusť a sánku, ktorých výzor môžu ovplyvniť aj choroby. Napríklad, ak dieťa v detstve opakovane prekonalo infekciu prínosových dutín, kvôli chorobe viac dýchalo ústami, následkom čoho sa kosti vyvinuli nesprávne. Až 70% populácie západného sveta trpí podobnou deformáciou a 22% celosvetovej populácie má predkus. Podľa Hasana sú ľudia práve následkom týchto faktorov čím ďalej, tým menej atraktívni. No. To je také smutné. Je, a ja s ním absolútne nesúhlasím. Že? Naozaj, ako, ja si myslím, že Hasan to má hodne popletené, lebo podľa toho, čo on tu píše, tak jeho asi priťahovali neandertálci. A ja s ním teda absolútne nesúhlasím, lebo však ako stále, kade chodím, sú na krásni ľudia, vidia, aj túto naši diváci sú, to sú nádherní ľudia, vy ste aj nádherní to ľudia. Chcela, no. Alebo to ešte divák Jojky nevie, ale ešte vonku stojí ďalších 200 ľudí, ktorí sem chceli prísť, ale sme ich nepustili, lebo púšťame len krásnych ľudí. Takže pán Hasan sa absolútne mýlí, plus ty si mi minule spomínal, že teba sa pri sexe pýtala nejaká, či ti kladú ženy nejaké také zvláštne otázky, že Tomáš, ty si bol so mnou, lebo som výnimočná, hej? Áno. A v čom som výnimočná? No, lebo si súhlasila. Ale musíte uznať, že dačo do seba to má tá jeho teória, lebo však stačí sa na nás pozrieť. Eňa, Olga a pri všetkej skromnosti aj ja. Posledná pekná generácia, čo tu je. Chlapci, robte dačo, no. My tu večne nebudeme. My tu večne nebudeme. Ja som ten jeho model krásny. Hovorí sa, že tvár je zrkadlom duše. A je to pravda, zúriví ľudia, tým sa vytvára veľká vrázka, taká ryha pri ústach. Takým, čo sa robí na čele vrázky, tak to obyčajne sú ľudia, čo premýšľajú, alebo takí, čo peniaze sú... Nemajú peniaze na botox. Aj. Máš pravdu, ale aj taký bojazlivý, preto aj nejdu si to dať vyrovnávať. No a potom ešte hysterky, ktorým sa vytvára ryha, teda vrázka pod nosom. Ja som mala dvoch spolužiakov, dvojčatá, keď oni mali matku šialenú hysterku. A otec bol taký podpapučnatý, taký tichučký chudáčik. A keď išli zo školy, tak občas ich ten otec čakával pred domom a keď mal vrásky už na čele také, tak oni povedali, Pane Bože, zle je. No a on im vtedy povedal, chlapci, nechoďte domov, mama Irén je vykolajená. Inak, ale tento výskum trošku neráta s takou vecou, že, ale on sa to aj hovorí, a pre mňa to fakt platí, že napríklad, že my muži, a Marian Leško je toho živým dôkazom, že starneme do krásy, že je to, že vlastne vy môžete nejako vyzerať, ale zoberte si naozaj, zoberte to si... To je môj prípad. Ale zoberte si mužov, že taký ty, keď som videl, jak vyzeral Richard Gere za mladá, alebo títo, že Robert Redford, Robert De Niro, že vlastne oni tým akože tým vekom nám to pridáva, že počujete, ja keď som sa zoznámil s Mišom pred 15 rokmi, ja som otvoril dvere, ja že Ježiši Maria. A čo ste, to sa vystrihne, povedal si Pardon. Strieme to ešte raz. Ja keď som otvoril dvere v spravodajstve, tak Mišo tam sedel a ja že Ježiš Mária. To tam musí byť. To tam musíte nechať. Poďte ešte raz. A samozrejme, že Miško potom dva dní nespával dobre, lebo sa povedal, prečo to tá... Ale poďte sa teraz, akože, hej, že jak mu to pomohlo. Opak je, ale napríklad u žien, čo ja som nechápal, teraz nemyslím zlom, ale že nechápal som jednej veci, že... Dávaj pozor, čo povedal. Nie, lebo ja som nechápal, dámy, vy si určite pamätáte, že keď ste sa vydávali, že proste prečo vtedy...
sa pri obrade dáva ženám ten závoj na ksicht. Však ste krásne, ste a my tam zakrývate sa, aké by toto. Naopak by to malo byť. To by malo byť až po tej 60-ke by sa malo dávať a by si to malo nosiť minimálne doma, vieš, že, áno, že keď ideš do kúpeľne, že sa nemusíš báť, že sa zľakneš, vieš, že prídeš, ježiš, ma, ahoj, toto, vieš, a vieš, že sa to ako keby, vieš, že koľko ja mám rokov, sa to Miša? Otočilo, ale podľa mňa... Neviem, 60 až smrť. No. Ja len som chcel povedať... Na budúce bude zloženie v sedmičke bez týchto... Eni, ale ak som to dobre zakončil, to som chcel povedať, že podľa mňa... Dobre zakončil. Zakončil. Že ja práve, že z úcty k vám a z ohľadu plnosti k ženám, že mal by sa ten závoj otočiť, že pri tých svadbách by sme to my chlapi mali mať na tvárach, aby ste si nás pre Boha vy len zobrali, lebo... Lebo treba dočkať času u nás. Treba dobre, dočka. Tak Tomáš tu na budúce bude, ale ty, Mišo... Ale ja viem robiť plné rozkoše, či jo? Ale len s ponožkami. No, milí priatelia, ponožky, keď si už spomenul, mne to teda nejako veľmi nepomohlo, čo sa týka tých erotických záležitostí, ale zistila som, a to je taká dobrá rada na záver pre vás všetkých, že tú atraktivitu, o ktorej tu hovoríme, si môžeme inak nejak privolať, hej. Pred spaním už je veľa hodín, pôjdete spať a ešte by ste dačo radi. No tak nie ponožky, vykašlite sa na ponožky, šup do pivnice, fľaštičku vínka, pohárik dva, po druhom budete atraktívna, aj vy, aj muž sa vám bude páčiť. To je, a po troch to bude perie lietať. Takže toto je moja rada. Pohár, dva vínka, na ponožky sa naozaj vykašlite. Tak to robíš ty a ja zase si umývam zuby. A potom s nimi šup do pohára. No. Milí priatelia, ďakujeme vám za pozornosť. Opatrujte sa a tešíme sa na stretnutie s vami opäť o týždeň.